V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milé deti, milí rodičia, vypočujte si Božie slovo, ktoré máme napísané pre dnešnú nedeľu Dobrého pastiera v Jánovom evanjeliu v 3. kapitole v 16. verši a v Jánovom evanjeliu v 10. kapitole v 11. verši takto. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Ja som dobrý pastier život kladie za ovce. Amen. Milé deti, milí rodičia, Pánovi Ježišovi. Asi pred rokom sme si domov kúpili zvieratko, malinké murča. Máte doma nejaké domáce zvieratko? Asi áno, napríklad mačičku, psíka, škrečka, možno máte akvaríne rybičky. A viete čo? Každý teraz povedzte, aké zvieratko ešte máte. Povedzme si tiež, že sa o ne treba starať veľmi dobre. Treba ich krmiť, čistiť im brôžok, treba ich pohľadkať, prituliť si ich k sebe a ukázať im, že sú tiež súčasťou nášho sveta, našej domácnosti. Mať zvieratko to je veľká zodpovednosť, je to živá bytosť a vyžaduje si náš čas. Ja by som však chcela spomenúť ešte jedno zvieratko, ovečku. Ovečka tiež potrebuje starostlivosť. Neviem, či ste už niekedy videli, kde ovečky bývajú. Ich domov je ohradený veľkým plotom, aby boli chránené pred vlkom, medveďom či líškou. Same sa nevedia o seba postarať a tak im musíme pomôcť. Domov im pripravuje pastier, ktorý k ním prichádza, ktorý ich krmí, strihá ich, vodí ich na pastvu a vedie tými najlepšími cestičkami k dobrej pastve a potom ich privádza domov, kde neustále kontroluje ich domček, aby sa cítili bezpečne. Neviem, či ste niekedy videli taký ovčinec, ovčí domov. Bolo by možno zaujímavé vidieť, ako si tam tie ovečky žijú. Možno je to s nimi podobne ako s nami na tých našich sídliskách, v tých našich domácnostiach, tam, kde bývame, kto vie. Ale čo keby sa do blízkosti takéhoto ovčinca priblížil vlk alebo medveď, alebo vypukol by v blízkosti ovčinca oheň? Tak si spomínam, že na jednom mieste tu na Slovensku, kde boli ovečky, oheň siahal už k ich domčeku. Ovečky sa same brániť nevedia si pomôcť. Neviem, či ste si to všimli, či ste to vedeli, ale ovečka, keď vidí alebo spozoruje nebezpečenstvo, tak začne kričať. A to kričanie je vlastne mé, mé, tak to dáva najavo, že niečo nie je v poriadku. Ovečky volajú pastiera. Sú odkázané na pomoc pastiera, ktorý sa o ne stará. A ten prichádza a vyrušuje dotieravého medveďa alebo vlka, alebo hasí oheň, ktorý im siaha na život. A oni, keď vidia svojho pastiera, ktorý sa o ne dovtedy dobre postaral, tak mu dôverujú a tešia sa, že ich prichádza zachrániť v čase nebezpečenstva, v čase, keď ide o život. No a ja vám chcem dnes povedať, že presne toto urobil Pán Boh s týmto svetom, s týmto našim veľkým ovčincom, lebo náš svet sa podobá takémuto ovčincu, aby sme také malé ovečky v ňom, keď nám poslal na tento svet svojho syna, Pána Ježiša Krista, ktorý je našim dobrým pastierom, našim záchrancom. Milé moje ovečky, takto vás celkom rada nazvem, myslíte si, že aj na nás sa rúti nejaké nebezpečenstvo? Prečo prišiel Pán Ježiš, dobrý pastier, do tohto sveta, do tohto veľkého ovčieho košiara, kde sme my ovečky? Čo si myslíte? No veru, aj my tu máme rôzne nebezpečenstva, tie ohne. Niekedy máme medzi sebou také malé ohníky a ohničky a niekedy aj veľké ohne. Viete, čo tým ohňom je? Hriech. Áno, hriech je všetko, čo je zlé. Všetko, čo sa Pánu Bohu nepáči. Už si niekedy klamala, už si niekedy závidel, či závidela.
Už si niekedy ohováral, nadával, vymýšľal si na kamaráta veci, ktoré mu škodili. Už si niekedy bol škodoradostný, tešil si sa, keď niekomu niečo nevyšlo. Chcem ti povedať, že toto bol ten oheň, ten hriech, ktorý si vtedy nezahasil, ale naopak rozširoval si ho. Rozšíril si ho vo svojom srdci a aj v srdci svojho kamaráta. A určite si všimol, že ten oheň, že ten hriech neurobil nič dobré, ale len samé zlé veci. Napríklad to, keď ste sa s kamarátom pohádali a dlho ste sa nerozprávali. Chýbal ti kamarát? Určite áno. A určite si všimol, že ten oheň, že ten hriech je niekedy ťažko zastaviť. Videli ste už taký veľký požiar, kde ľudia nevládali uhasiť oheň a museli zavolať pomoc požiarníkov? My máme Pána Ježiša Krista, ktorý prišiel k nám na tento svet, aby nám povedal pozor na oheň, je tu hriech a pomáhal nám hasiť tento oheň, ktorý sme zapálili. A keďže ten oheň vytvára zlo, Ježiš prišiel hasiť hriech dobrom, láskom a odpustením. A on prišiel do nášho ovčieho košiara nielen preto, aby zahasil hriech, ale aby nás naučil, ako hasiť hriech. Aby nás naučil ničiť hriech. Aby sme sa to naučili od neho a aby sme sa tiež stali takými požiarníkmi, hasičmi hriechu, aby sme si dokázali odpustiť, nehnevať sa dlho na seba, pretože aj ovečky sa niekedy medzi sebou v tom košiari sácajú, strkajú, hnevajú sa. Ježiš, náš dobrý pastier, prišiel, aby nám dal svoju lásku, keď tá naša zlyhala. Chcem vám teraz povedať jeden príbeh. Je o malom srdiečku, presne takom, ako je to tvoje, ako je to moje. Bolo raz jedno malé špinavé srdiečko a toto srdiečko žilo v meste, kde boli aj iné srdiečka špinavé. A špinavé boli preto, lebo hrešili proti Pánu Bohu, klamali, kradli, neposlúchali, zlostili sa a nenávideli sa. Z času na čas toto malé srdiečko cítilo, že nerobí dobre, keď hreší. Ale potom ho to prešlo a povedalo si, ale čo, veď aj iné srdiečka v tomto meste robia to, čo ja a sú rovnako špinavé. Okolo mesta, kde žili špinavé srdiečka, bola veľká priepasť. Niektoré srdiečka chceli z mesta ujsť, ale keďže tam bola priepasť, nedalo sa. Toto nešťastie špinavých srdiečok videl Pán Boh a preto do mesta špinavých srdiečok poslal jedno čisté srdiečko. Toto čisté srdiečko patrilo Pánovi Ježišovi Kristovi. On sa nezlostil, miloval Pána Boha, svojho Otca, poslúchal ho. Ale čo sa nestalo? Špinavé srdiečka zbadali, že čisté srdiečko je iné, ako sú oni. A vždy, keď sa pozreli na čisté srdiečko, vždy im pripomenulo ich zlobu a hriech. Niektoré sa aj chceli stať takými dobrými ako čisté srdiečko, ale väčšina špinavých srdc sa nahnevala, až sa jedného dňa dohodli, že čisté srdiečko odstránia, že sa ho zbavia. Lenže keď to čisté srdiečko odstránili, stalo sa to, čo nikto nečakal. Z čistého srdiečka vytiekla krv, a zmenila sa na veľký most, ktorý siahal cez celú priekopu, ktorá bola okolo mesta. Takže sa zrazu dalo z mesta špinavých srdc odísť. Lenže každý, kto chcel odísť po moste, musel najprv poprosiť v modlitbe Pána Ježiša o odpustenie všetkých tých vín, ktoré v meste špinavých srdc urobil.
Každý, kto Ježišovi vyznal svoju vinu, svoj hriech, prešiel po moste a čo viac, bol tiež čistým srdiečkom. Naše malé špinavé srdiečko tiež chcelo prejsť na druhú stranu, priekopy. Bolo však príliš pyšné na to, aby poprosilo Pána Ježiša Krista o odpustenie a preto nemohlo prejsť po moste. A tak sa pokúšalo prejsť cez tú hlbokú priekopu, no nepodarilo sa, vždy spadlo dolu. Malé špinavé srdiečko však túžilo byť tiež v meste čistých srdiečok, tak ako jeho kamaráti na druhej strane. A tak sa raz rozhodlo, že aj ono musí poprosiť Pána Ježiša Krista o odpustenie. A tak sa začalo modliť. Pane Ježiši, odpusť mi môj hriech. A vtedy sa to stalo. Aj malé špinavé srdiečko dokázalo prejsť na druhú stranu. A čo viac, stalo sa presne tak čistým, ako aj ostatné srdiečka v meste čistých srdc. Tak čo, srdiečka? Páčil sa vám tento príbeh? Tento príbeh je aj o nás. Aj my môžeme žiť v meste špinavých srdc, no aj v meste čistých srdiečok. A tak sa teraz spýtam, na akom mieste sa teraz nachádzaš? Chceme prejsť aj my cez ten most? Určite aj my môžeme Pána Ježiša prosiť v modlitbe o odpustenie hriechov. Milé deti, Pán Ježiš prišiel do tohto sveta medzi nás, častokrát špinavé srdiečka, aby nás urobil čistými, keď zomrel za naše hriechy, aby sme mohli prísť do mesta čistých srdc do Božieho kráľovstva. On vstal z mŕtvych, aby sme sa s ním mohli rozprávať, modliť sa k nemu. Inak sa nedá ísť po moste, ktorý vytvoril Pán Ježiš len tak, že prejdeme s modlitbou. Pán Ježiš povedal, ja som cesta i pravda i život. Ja som ten dobrý pastier, ktorý som prišiel dať vám život večný. Amen. Pomodlíme sa. Páne Ježiši Kriste, ty náš dobrý pastier, ďakujeme ti, že si nám cestou a mostom, po ktorom môžeme ísť do Božieho kráľovstva. Prosíme ťa, aby sme vedeli prekonávať zlo a šíriť medzi sebou lásku. Amen. Milé deti, milí rodičia, pozývam vás teraz k tejto pesničke. Zaspievajte si ju spolu s nami. Čaute všetci, pozdravujem vás z domácnosti. Chcem vás pozdraviť v tejto situácii. Jeden druhého nemôžeme vidieť v kostole. Chceli by sme zahrať jednu pieseň v trojici. Verím, že sa vám bude páčiť. Určite ju poznáte. Je veľký náš Boh, je silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. Je veľký náš Boh, je silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. On hory stvoril a rieky všetky a hviezdy jasné rozsvietil. Je veľký náš Boh, je silný a Bye.